sezónu 2015 hodnotím pozitívne, keďže to bola moja premiérová sezóna v MX dvojkách a podarilo sa mi získať titul vicemajstra Slovenska. Prvý závod slovenského majstraku sa konal na Myjave. Keďže to bola moja premiéra v MX dvojkách, tak som bol s ňou celkom spokojný. Kvalifikáciu som vyhral, závody mi až tak moc nevyšli. Došiel som dvakrát druhý, ale tak som bol spokojný. Majstrak v Svenkviciach. Tam sa mi šlo dobre. Prvú jazdu som odštartoval lepšie. Naháňal som sa s Richardom Šikyňom a skončil som pred ním. Ale druhú jazdu som mal trošku horší štart a keďže sme išli so 450-kami, tak ich bolo ťažšie obehnúť. Tak som už nechytil až také dobré tempo, aj keď sme išli porovnateľné časy s Rišom, ale už som bol ďaleko za ním. Svereci som išiel so zranenou nohou, čiže to nebolo moc dobre a ešte k tomu neprijalo mi počasie, keď úplne pršalo a trať bola úplne rozmočená, tak to bolo na to koleno hrozné. Prvú jazdu som odstúpil, druhé kolo, ale druhú jazdu som sa držal trošku dlhšie a snažil som sa získať nejaké body. Potom boli závody ešte aj v Nižku, čo je na východe, tam je strašne kamenistá trať. Prvú jazdu som vyštartoval za mojimi tímovými kolegami Súkupom a Špičákom, tak polke závodu som začal aj Špičáka doťahovať, ale po chybe, keď som obiehal jazdca okolo, som spadol, kedy ma obehol aj Richard Šikyňa a došiel som až za ním štvrtý. Druhú jazdu som odštartoval podobne a len trošku zadu, tak som musel prebojovať dopredu, ale došiel som tretí celkovo, ale v MX2 som došiel druhý za mojim tímovým kolegom Špičákom. Posledný závod slovenského majstraku sa konal v Beckove, čo je moja domáca trať. Prvú jazdu som mal horší štart a potom som ešte aj spadol, tak som nechytil také tempo, tak som došiel trošku horšie, ale druhú jazdu som odštartoval lepšie, potom som chytil tempo, keď som obehol Žeravu a došiel som v MX2 tretí, tak som si udržal druhé miesto a získal som titul vicemajstra Slovenska. Chcel by som sa poďakovať rodine, trénerovi Tomášovi Bučencovi a mojim partnerom a sponzorom, ktorí ma celú sezónu podporovali.